Tak toto je špeciálny wellness test z Xperio z jedným z najodolnejších telefónov, ktoré sú na trhu. V tejto chvíli sme v saune, v várnej saune. Tej pary tu zatiaľ toľko nie, ale tá vlhkosť poriadna. Telefón drží už asi 10 minút a všetko funguje. Snáď tu nikto nepríde, aby si povedali, čo to tu stváram. Zatiaľ som tu sám v saune. Možno sa z času na čas zarosí objektív a takto to utriem, snad je niečo vidieť. Toto je ďalší extrém, je to výrivka s teplou vodou. Uvidíme, čo na to Xperia. Xperia, poď so mnou. Sme čakali. A ešte bublinky. Kde sú bublinky? Už to ide. A Xperia už potrebuje bublinky. Tak dovidenia v ďalšej saune. Ten pocit určite poznáte. Len tak ležať vo výrivke spolu so svojou Xperia Z1 a priamo na nej čítať, čo ja viem, takú techpédiu. Priatelia, sme asi v strede nášho testu. Ja som už vyskúšal niekoľko tých saun. Toto je, ak sa nemýlim, už štvrtá. A telefón stále žije. Stále lepšia a lepšia kondícia. Baterka sa jemne vybíja, čo je ale spôsobené tým, že meníme tie teploty ako na bežiacom páse, tie výkyvy. Jej dávajú trošku zabrať, ale zatiaľ som stratil len nejakých 10% a to je poriadny extrém. Ideme ďalej. Vôbec netuším, či ma vidíte, pretože v tejto solnej bani je ešte viac vlhkosti ako v doterajších saunách. Ale telefón stále žije, takže dajme mu šancu, nech sa poriadne zwellnessí. Prísť na sprcha. A keďže mám svoju Xperiu stále so sebou, tak idem aj s ňou. Test bez plávania v bazéne Xperia. Ja viem, že máš plávanie rada rovnako ako ja, tak poďme na to. Tak a to je úplný záver nášho wellness testu. Telefón vydržal a ja tiež, takže naozaj je to výborné zariadenie, ktoré si môžete nosiť aj so sebou do wellness. Ja sa na vás opäť teším pri ďalšom extrémnom teste a takisto pri novinkách z Techpedie. Majte sa pekne, dovidenia.